Takže čaute ľudia, moje meno je Darky, za vás vítam u nového videa. No a vlastne toto je po dlhšej dobe videjko a vlastne dlho nevychádzali videa preto, lebo vlastne nemal som čo vydávať a nemal som, mal som taký čas, ale proste nevedel som, čo mám vydať, takže teraz takú dlhšiu dobu nevychádzali videa, ale budem sa pokúšať, aby vychádzali viacej. No a vlastne dneska si ideme urobiť takú renováciu. No, renováciu je to také, že ideme si umyť tento bicykel a úplne kamo, najviac ako to ide. Všetko umieme, namastíme reťaz, vlastne umieme péry, všetko a uvidíme, či sa mi to podarí a poďme na to. Ok, už mám hadicu, už ho umývame, takže nejako si ho pekne umieme. Ukáž, ale táto tu špina niekedy nejde preč. Ale väčšinou túto za spodku je tam väčšinou frka tá voda, takže to tu umieme. Aj kamo frka to, ježiš. Ale pekné osvieženie aspoň. Tak, paráda. Tie péry hlavne chcem umyť, lebo tie sú najviac špinavé. Takže tak. Takto zo spodenku to si vezmeme. Tak. A ja rozmýšľam, že tuto zo spodu to ešte takto zoberiem. Takto zo spodu. Neviem, či to je vidno. Dobre. Tak, potom ešte prejdem na druhú stranu, že tu budem umývať. Pekne tieto disky, alebo čo to je, neviem, koleso umieme. Kamo, ak sa to leskne, ty vole, aké pekné to je. Tak, lebo naposledy bolo extrémne špinavé ten bike. Tak som ho umýl a teraz ešte raz umývame. Tak. Kámo, aké pekné to je to koleso, kámo. No, Dakota. A neviem, čo to je za značku, takže tak. Ďalšie umieme. Jak to brzdí. Bude to potom robiť také divné zvuky. Prehádzovačka. Tak, aby všetko išlo v pohode. Dúfam ešte, aj keď namastím tu reťaz, dúfam, že to bude všetko v pohode prehádzovať. Tak uvidíme. Postupne. Tak pod sedačkou tu umiem. Joj, kámo, frká voda všade. Tak, dobre. Ešte túto na kormáne to vezmem. Tak. Taký menší oplach. No, chcem to urobiť také väčšie. Ešte túto. Tak, to bolo vidno. Tak, ale neviem, či sa to dá nejako... Aha, toto je teraz také... Aha, toto je taký oný teraz. A keď to dám naspäť zakrútim. Kámo, čo to nejde? Ono to nejde. Ej, kámo. Kámo, tam teraz nebude ten silný oplach. Kámo, čo mám robiť? On to nejde. Hej, lebo ja som dal teraz rozprašovač taký. Menší, ako ešte vidieť. No, neviem. Takto celý si umieme ten bicykel. Aha, dobre, už som to spravil. Už je taký tlak len. Dobre. Tak. Potrebujem to úplne čo najviac umyť, aby to... Ježiš, to je jak vyfrstvrkala za voda. Kámo, na mňa úplne. Som nečakal. Toto urobíme. Tak, a úplne vyčistím tú reťaz, kámo, lebo to tu už treba. By som si myslel, že ho môžeme otočiť na druhú stranu. Že ho tak umieme. Ešte. Tak, už som si ho otočil na druhú stranu. Poviem, že je všetko vidieť. A všetko prehádzovačku, čo je špinavé, tak to umieme, lebo tam je samý olej, hnus, kámo. Aj tie kolesa celé, radšej takto pekne vyumývam. A čo je toto? To je nejaké... Neviem, čo to je. Kámo, sedačku by som si mal už kúpiť novú. To je taká už bolavá. Už je taká celá deravá, kámo.
Nevadí. Zatiaľ to ešte postačí. Tak. To predné koleso je asi najkrajšie, lebo on sa tak pekne leskne. Neviem, či to bude vidno na tom onom. Pekne všetko umieme. A neviem, ak to mám komentovať, umývanie bajku proste. Väčšina ľudí si to asi nenatáča, keď to umýva. Ja som asi taký jedinec. Ale kámo, to predné koleso nie je až také strašné. Tak umá, lebo... Aha, tá predná je zodratá, ale nie je tak veľa. Ešte takto spredu ho umiem, aby bol pekný. Keď niekde pôjdem. A kúkajte na to zadné koleso, ono je úplne jak formula, úplne zodraté. Kámo, to je jak formula, ty vole. Formula 1. Umieme to ďalej, kámo, ale táto prehádzovačka to už asi neumiem od toho oleja, však to je úplne, že na hovno. Kámo. Dobre, asi idem zastaviť vodu. No a takúto handričku som zobral nejakú proste, už taká špinavá, aby som umyl tieto péry. Takže to dám tak, aby ste to videli. Nejako. Dúfam, že to je vidno. Lebo ja to nevidím. A dobre, asi malo by to byť. To si ich poriadne poutierame, aby všetko bolo v pohode. Sa to nedostala voda, aby dobre perovali. Tak. Dobre. Takto. Ešte potom druhú urobím. Ale túto prvú hlavne. Tak, druhú. Čo je to? Toto je špinavé tam niečo a nejde to dole. A dobre, už to ide. Tak, kamo, viem, že teraz nič nevidíte asi. Dobre, takto by to mohlo aj byť. Takto. Dám troška toto. A čo z toho reťazov, kámo? Kúkajte, celé od oleja. Neviem, či to je vidno. Úplne celé. A neviem, čo s tým urobím. Celý ruky mám teraz špinavé, ak som to chytil. No, super, paráda. Neviem, asi tam niečo nastriekam, aby to išlo. Dobre, čakaj, ja to troška chytím. OK, takto. No dobre, idem zobrať nejaký olej alebo niečo také na striekanie. No zobral som niečo takéto, niečo 901 alebo čo to je. Viem, že to je na takéto veci. Na reťaza tak, že si to tam dáme. Čakaj, urím tak kameru, aby to bolo vidno. Daj, kamo, ja to nevidím. OK, dáme to tam. Čo to nejde? Musím to rozrekať. A, už to ide. Ale to na všetky takto prevody. Aj sem do prehádzovačky. Neviem, ja som dneska chcel aj tú prehádzovačku akože troška umyť. Ale neviem. Už to asi, no to zase bude také špinavé. To niekedy sa musím rozhodnúť a umyť to. Úplne celé. Tak, to mi mohlo stačiť, to aj asi veľa som dal. Ešte na tento predný dáme troška. Dobre, to už sa potom aj roznese. To nemusím všade dávať. Takže teraz, keď to rozpedalujem. Ja prdele. Dobre sa to bude. Ešte ho pôjdem vyskúšať. OK, tak poutieráme ho ešte handričkou. Aj toto. Lebo to najviac býva od toho oleja. Toto. Tak. Neviem, či niečo vidíte. Ja to tak mám blbo, lebo nenatáčam to na GoPro, lebo tá GoPro má menšiu kvalitu. Takže som si dal na hruď mobila. Natáčam to s mobilom. Ale to by nemohlo nejako obmedziť. Tak. OK, tie pedále, no. Ešte to možno prefúkam kompresorom. Ako som povedal. No a dám sem tento ony.
túto debilinu. Neviem, čo to je. Toto. Je to tak do aut, ale skúsim to dať na rán. Aby ich voňal, aby bol pekný. Kámo, to som ešte nikdy nerobil toto. Tak. Sem si to dáme. Ale však aj keď umývate, dáte do umývarky, tak to tiež takto niekedy dávate. Bude sa lesknúť, kámo, ten bike, normálne. Cíle. A pekne to vonia. Keby ste to cítili, tak viete, že to pekne vonia. Tak. Dám to aj sem, nie, tam to nebudem dávať. Dám to ešte takto spredu. Tak. To som nemal dať na pery, kámo. To neviem. Tak. Dobre, ja si myslím, že si takto v pohode. Ako som to takto umyl. To nejako bolo. Dobre, takže takto to nejako vyzerá. Ešte neviem, dá sa to na sedačku, kámo. Kámo, ja sa to dám aj na sedačku. Neviem, síce, že ako to bude, ale však nevadí. Takže máme to aj na sedačke. Že by som si s tým aj koleso vyčistil, kámo. To je Turboflex normálne. Dobre, ja si myslím, že asi hotovo. Ešte z tejto strany to tam dám. Lebo to je dosť špinavé, táto ona. Že to poustřídáme. Tak. A ešte sem to dáme, lebo tu je najviac toho blata. Nejde to dole. A s týmto to ide. Dobre. Ale ešte som to asi nikdy nerobil. Že toto tam dávam proste. Není to nejaká renovácia, je to proste, že umývam si bike. Ale však to nevadí. Nemusí to byť od slova do slova. Dobre. Ja si myslím, že takto v pohode. Vyrovnáme ho. Počkaj, musím ho takto vyrovnať. Aby stál. Kamo nestojí. A dobre, už stojí. Takže takto nejako vyzerá teraz ten bicykel. Neviem, či je nejako viac čistejší. Ešte sem to dáme, že by? Kámo, neviem, lebo to už je doškrabané. To je už škrabance, to není oné. Špína, ale však dáme to sem. No, dobre. Asi takto v pohode. No, dobre. Ja si myslím, že tu by sme toto video mohli ukončiť. Ak sa vám páčilo, chceli by ste viacej takýchto videí, aj s bicyklami, že jazdím a tak, že ich proste umývam, tak dajte lajky a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.